Родились мы представили презентацию Сумко. Slnko je najjasnejšia hviezda na oblohe, patrí medzi hviezdy hlavnej postupnosti, čo znamená, že v jeho viatre prebieha premena vodíka na helium, vďaka tomu je dlhodobo stabilný. Hmotnosť Slnka predstavuje 99,9% hmotnosti celej slnečnej sústavy. Svetlo zo Slnka na Zem dopadne za 8 minút a 20 sekúnd. Slnko sa nachádza v strede slnečnej sústavy a okolo neho obiehajú ďalšie planéty. Váži 745 krát viac ako všetky planéty dohromady. Fotosféra. Fotosféra je viditeľný povrch Slnka, na ktorej sa zjavujú slnečné škvrny. Má teplotu 4000 stupňov Celzia. Chromosféra je vrstva silného zeleného plynu, ktorej pozorujeme protuberancie a erupcie. Má 5000 stupňov Celzia. Korona má 6000 stupňov Celzia, čím je najteplejšou vrstvou slnečnej atmosféry. Pozorujeme ju len počas zatmenia Slnka. Slnko má dveročné obdobia a striedajú sa každých 12 rokov. Protuberancia je vlastne výbuch plynov. Predstavuje výbuch miliardy atomových bomb. Siaha do výšky 14 000 až 100 000 km. Zo Slnka dopadá na všetky telesa slnečnej sústavy. Elektromagnetické žiarenie, vďaka tomuto žiareniu je možný život na Zemi. Jeho polarita magnetického pola a orientácia jeho siločiar sa mení so striedajúcimi ročnými obdobiami. Slnko pôsobí na Zem magnetickým polom a rovnako aj na ostatné planéty slnečnej sústavy. Zatmenie Slnka nastáva každý rok, lenže vždy v iných zemepisných súradniciach. Je to jav, počas ktorého sa Slnko a Mesiac dostanú do tej istej roviny. Takže Mesiac zakrie Slnko. Vtedy výborne vidíme koronu Slnka. Západ Slnka je len okamih, kedy sa Slnko dolným okrajom dotkne horizontu. Tým, že Zem rotuje zo západu na východ, sa Slnko zdanlivo pohybuje opačným smerom z východu na západ. Slnko nám dáva svetlo, teplo a energiu, čím na Zemi môže existovať život. Ale taktiež vyžaruje ultrafialové žiarenie, ktoré poškodzuje ozonovú vrstvu, spôsobuje napríklad rakovinu kože alebo aj globálne oteplovanie. Ďakujeme za pozornosť.